Hľadáte štvorizbový byt v Trenčine za dostupnú cenu, no zároveň v tichom prostredí? Ak áno, práve dnes si takúto nehnuteľnosť ukážeme z ponuky Záuj Reality. Táto nehnuteľnosť o výmere 74 m2 bola kompletne zrekonštruovaná v roku 2017, pričom majitelia vytvorili z pôvodne trojizbového bytu útulný a prakticky riešený štvorizbový byt. Tento byt pozostáva zo 4 miestností, a to z útulnej spálne, dvoch detských izieb a priestrannej obývacej izby, čo z ňou robí ideálne miesto pre komfortné a rodinné bývanie, kde má každý dostatok svojho priestoru. Ďalšou výhodou tejto nehnuteľnosti je plánovaná modernizácia bytového domu, ktorá je naplánovaná v roku 2024, ktorá zabezpečí nielen vyššiu energetickú efektivitu, ale aj pekný a moderný vzhľad bytového domu. Byt je situovaný v skvelej lokalite s plnou občianskou vybavenosťou. Všetko máte na dosah ruky. Od MHD zastávky cez obchody až po hrádzu, kde môžete stáviť voľné chvíle na čerstvom vzduchu. Ak vás táto nehnuteľnosť zaujala a chceli by ste sa dozvedieť viac, tak ma neváhajte kontaktovať. Moje meno je Matúš Laurenčík a rád si s vami dohodnem osobnú objednávku.